Správca financií. Šikovne usporiadaná história operácií, transakcie zo všetkých účtov a kreditných kariet dohromady. Správca financií vám umožní jednoduché sčítanie všetkých transakcií v prehľade histórie a tiež kontrolu ich výšky v rozpočtoch. To všetko vďaka kategóriám operácií, ktoré boli pridané do histórie. Teraz je ku každej operácii automaticky priradená kategória, ako napríklad jedlo, elektronika, benzín a mnoho iných. Priradenú kategóriu môžete rýchlo zmeniť na inú. Keď budete chcieť zmeniť kategóriu niekoľkých operácií naraz, môžete ich označiť viac. Ak chcete mať lepší prehľad o výdavkoch, ktoré sú pre vás významné, môžete pridať vlastnú kategóriu. Ak sa stane, že správca financií nedokáže nejakú kategóriu prideliť, tak sa operácia označí bez kategórie. Symbol OK sa zobrazí u operácie, na ktorú vás systém upozorní. Stačí opraviť kategóriu alebo potvrdiť jej správnosť. Správca financií bude túto informáciu v budúcnosti akceptovať. Kliknutím na tlačítko Sleduj operácie bez kategórie hravo nájdete všetky operácie, ktorých kategórie je potrebné skontrolovať. Pomocou správcu financií možno editovať operácie a pridávať k ním doplňujúce informácie vo forme tagov a komentárov. Ak chcete dodatočne označiť nejakú operáciu, prejdete na editáciu a otagujete ju. Môžete tiež napísať svoj komentár, aby ste napríklad nezabudli zaplatiť za obed s priateľmi. Všetky použité tagy a komentáre rýchlo nájdete v našom novom vyhľadávači. Pamätáte sa, koľkokrát ste premýšľali, za čo ste minuli peniaze vybrané z bankomatu? Teraz môžete takúto operáciu presne rozpísať podľa vašich potrieb. Vybrali ste 50 eur, u kaderníka zaplatili 25, 10 bolo za jedlo a zvyšok je v peňaženke. Prejdite na editáciu a kliknite na Rozdeliť. Tu uvediete svoj popis, kategóriu a čiastku pre každú transakciu. Rozdelené operácie sú označené dodatočnou ikonkou. Zapamätajte si, všetky zmeny sa zobrazia len vám a nemajú vplyv na vyúčtovanie v banke. Každá operácia na účte neznamená výdaj. Je to napríklad vtedy, keď prevediete prostriedky medzi svojimi účtami. Pre tieto prevody je určená zvláštna skupina kategórií – nepodstatné. Nepodstatné operácie, označené šedou farbou, sa nezapočítajú do prehľadu histórie a rozpočtov, preto nemajú vplyv na príjmy a výdavky. Presvedčte sa sami, ako ľahko si zvyknete na pripravené odpovede, ktoré vám poskytne mBank. Objavte novú mBank.